choťaž dobili bránky boli neregulérne, v druhej terci sme ľatvo stratili vyník, ktorý sme si zrobili v prvej terci a tá ostatná tercia už bola taká opatrná, nik nechcel stratiť bránku, choťaž na obidvoch stranách byli okazie na strelenie bránky. V Dobšivciach sme spravili blend pri zmene a včera sme stratili bránku. Myslím, že kilka závodníkov sa pokázalo bardzo dobre, kilka chlopakov napravdu trochu zaviedlo, ale máme jutro następný meč. Spravíme nejaké škorekty v zostave, niektorí závodníci jutro odpočnú, wejdą noví a zobaczymy, jak bude wyglądać ten jutrzejszy mecz. Jak to fizycznie wygląda, bo pewnie mocne treningi za wami i dzisiaj troszkę było widać te ciężkie nogi. Nie, no tak máme okres, kedy musíme trénovať. Po prostu tí závodníci, jak ja dám, polova z nich mesiac netrénovali zespolu, trénovali chvíľku individuálne, je to vidieť, ale my musíme pačiť a prigotovať družinu pod mistrovstvo, nie pod tieto dva sparingy. Ale myslím, že Ukrajina má také samé problémy, ale Ukrajina podľa toho, čo som videl, takisto mocno trénujú, neoszczędzajú sa, tutaj nie ma sa na čo vymovať. No były też takie ciężkie momenty, na przykład w pierwszej tercji, gdzie po tej karze troszkę siedliśmy, można powiedzieć, gdzie Ukraina gdzieś tą grę prowadziła. Tak, do momentu kary sme grali svoje a sme sa kdež dostali pod jakú presiu, pod jakú tlak a z toho sme potom nevedeli to gru upokojiť. Zle sme rozpočali druhú terciu, potom už keď bolo 2-2, tak sme to zase trochu upokojili. Mali sme aj my okazy, malé protivník. A myslím, že takéto budú všetky tie meče na tých mistrovstvách. Všetko to bude vyrovnané o jednom blende, o jednej bránke, takže ja myslím, že toto samé nás oczekuje na mistrovstvách. Jeśli chodzi o zmiany, to przewiduje trener na jutrzejszy mecz jakieś korekty w składzie? Tak, máme kilka závodníkov, ktorí dzisiaj negrali, jutro zagrajú, ktorí budú zdraví. Tí, ktorí negrali dzisiaj, jutro zagrajú. Závodníci, ktorí hrali dzisiaj slabo, dostanú voľna a budeme pačiť na to, jak to bude vyglądať. Aj v tých atakoch pozmieniame aj obrany. Po prostu stále máme czas na to, aby sme znalezli takie optymalne ustalenie toho składu. Czy jakieś pierwsze wnioski już można wyciągać po tym sparingu, czy to jakby kolejny gdzieś etap tych przygotowań? Nie, tak jak o tom gadamy, celý čas niektorí závodníci grali finál, dzisiaj boli tutaj chłopaki z Katowic, niektorí negrali, tak jak som povedal, tam pred mesiacom, teraz chodili na mocné tréningy, môžu byť obťažení, ale tie decízie a tie zadania, ktoré máme, to potrebujem, aby tí závodníci vykonívali a to je jedno, či je 2-0 dla nás alebo 0-2 pre protivníka, po prostu celý čas máme svoj plán a musíme sa odčinať. Pewnie jeszcze trzeba potrenować troszkę karne, bo dzisiaj nie do końca wychodziły. Tutaj ťažko o tých karnych chceš gadať, nie je zrobený ľud na karné a na takom ľude, kde sa hrá 20 minút robiť karné a každý z tých závodníkov robil kivku. Takže aj to by som zastavil na spokojne. Dzięki.